My používame len ruky. Žiadne rakety. Stolný tenis za stôl. Oh. Hráme na dva sety s jedným finále. Jaro trénuje Ľuba. Ne, musí riskovať, teraz je moment. My to absolvujeme tiež v stolnom tenise. Ale naše skóre môže byť ďaleko, ďaleko vyššie. Ulož tam ten topspin, opri sa do toho. Riskuj špeciál v piatok o 15.40 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.